RTVS uvádza animovaný seriál Martinka. Voľnosť pre hrdličku. Nie, to nie je pravda. To si mi nepovedala. Na miesta! Dobré ráno, deti. Posadajte si, mám pre vás prekvapenie. Fíha, čo to je? Ja milujem prekvapenia. Poďte bližšie k stolu. Čo to môže byť? Ja tuším. Predstavujem vám Koko, svoju hrdličku. Tá je krásna. Tichučko, upokojte sa, deti. Koko sa ľahko vyplaší. Pani učiteľka, prečo ste priniesli do školy holuba? To nie je holub. Keby si ma pozorne počúval, tak by si vedel, že je to hrdlička. A nie je to jedno? Čo to tam máš? Semienka slnečnice. Daj mi. Erik, na hodine sa nesmie ma škrtiť. Vaša hrdlička je prekrásna, pani učiteľka. Poviem ockovi, aby mi takú kúpil. Vtáky by nemali byť zavreté v klietkach. Aj nám by bolo lepšie vonku, než tu v triede, kde sme ako vo väzení. Jej. Videla si to? Vieš, Erik, hrdličkám sa v zajatí lepšie darí a žijú dlhšie. Čo by ste povedali, koľko rokov má Koko? Ja to viem presne. Má 15 rokov. Moja mamička sa o ňu stará blá, už dlho. Blá. Presne tak, Martinka, máš pravdu. Niektoré hrdličky sa dožívajú dokonca až 30 rokov. 30? Fíha. 30? To sú hrozne staré. Ďakujem pekne, Erik. Aby si vedel, koľko mám i ja. Vidieť, že ničomu nerozumieš. Môžem Koko pohľadkať? Je taká rozkošná. Nie, radšej nie, Emilka. Už je dosť vydesená. Prosím, všetci si posadajte. Na dnešnej hodine budeme preberať stavbu tela vtákov. Dnešná hodina sa mi páčila. Koko je naozaj prekrásna. No mne sa páčia papagáje. To je jasné, sú utárané ako ty. Ahoj, moja krásna. Však si rada, že ma znova vidíš. Užívaj si slobodu a lietaj. To, čo sa stalo, je neslýchané. Nepriateľné. Niekto sa vkradol do triedy a vypustil z klietky Kiki, holubicu pani učiteľky. Volá sa Koko, pán školník. A je to hrdlička. Všetko poplietol. Kiki či Koko, to nie je podstatné. Podstatné je, že v triede je viník a ten sa musí hneď priznať. No prosím, to sa dalo očakávať. Dávam viníkovi čas do konca vyučovania, aby sa k tomu postavil čelom a priznal sa. Inak bude potrestaná celá trieda. To nie je strašne spravené. Prečo celá trieda? On sa viník prizná.
Nemôžu nás preca potrestať za niečo, čo sme neurobili. Nezdá sa vám podozrivé, že Erik na hodine hovoril o tom, že Koko by bolo lepšie na slobode a ona potom akoby náhodou zmizla? Tento raz môže mať pravdu. Mne sa to nezdá. Musíme nájsť vinníka. Nemôžeme nikoho obviniť bez dôkazov. Pustíme sa do vyšetrovania, ako v detektívke? Ha, to bude napínavé. Áno, stretneme sa po obede. S vyšetrovaním začneme hneď popoludní. Je ti niečo, Martinka? Vieš, ide o hrdličku našej pani učiteľky. Dnes ju priniesla v klietke do školy, ale Koko z nej vyletela. Veľmi sa o ňu bojím. To nemusíš. Skrotené vtáky nikdy neodletia ďaleko. Zvlášť, keď sú také plaché. Uvidíš, že sa čoskoro vráti. Ďakujem, mami. No ja sa s vami rozlúčim. Ideme to vyšetrovať. Tak čo? Ste pripravené? Áno! Priniesla som pomôcky. Videla som už veľa detektívok a vyšetrovanie zločinu sa tam vždy začína zaistením stôb na mieste činu. Nepreháňaj, Julka. Veď nejde o zločin. Hrozí, že dostaneme trest, hoci sme vôbec nič neurobili. Podľa mňa to zločin je. Aha, tuto je naša prvá stopa. To nesmieš, Karla. A prečo? Zanecháš tam svoje otlačky. Máme dôkaz číslo 1. Ach, vždy som túžila niečo také povedať. Poďte sa pozrieť. Sú tu stopy po topánkach. Podržíš mi to, prosím ťa? Čo to robíš? Obkresľujem vzor podrážky. Ak nájdeme toho, kto takú má, usvedčíme ho. To bude hračka. Ahojte, dievčatá. Čo to tam robíte? Narušil si miesto činu. Choď ďalej, tu nesmieš byť. O čo tu ide? Mimochodom, povieš nám, čo si robil dnes medzi 10:30 a 11:30? Sebastiana, nesmíš podozrievať. Nikdy nič zlé neurobil. To nič, Karla. Rád jej odpoviem. Hrali sme vybíjanu s Pavlom, Ajou, Ines a Mikulášom. A nič zvláštne si si cez prestávku nevšimol? Nie. Vlastne áno. Erik sa vždy zabáva tým, že nám berie loptu. Ale dnes som ho počas prestávky nevidel. Vďaka. A mohol by si nám ukázať podrážku svojej topánky? Dobre, je to v poriadku, nezhoduje sa. Môžeš ísť. Vidíš, čo som ti hovorila? Je taký zlatý. Ahoj, Erik. Povieš nám, čo si robil cez dopoludňajšiu prestávku? Je to zvláštne, ale nikto ťa nevidel. Viem, o čo vám ide. Podozrievate ma, že som pustil toho holuba. Je to hrdlička. Dobré, ako chceš. Ale nebol som to ja. A už mi dajte pokoj. Počuj, Erik. Máme dôkazy. A ak sa nepriznáš, potrestajú celú triedu. O čom to hovoríš? Ja som nič neurobil. Vážne? Ako teda vysvetlíš, že sme na parapete našli tvoje stopy a že máš pri nohách slnečnicové semienka, hoci ti ich pani učiteľka vzala? Nechajme to. Nič ti nepoviem. Nie som žalobaba. Aj je to. Vypátrali sme vinníka. Povedzme to pani učiteľke. Ak mám byť úprimná, nie som si istá, či to bol Erik. Čože? Veď máme dôkazy. Áno, ja viem, ale nezdalo sa, že klame. A prečo by povedal, že nie je žalobaba, keby nemal čo žalovať? Áno, to je fakt. Erik niečo vie a nechce to prezradiť. Máte pravdu, je to záhada. A navyše, je tu ešte niekto, koho sme nevypočuli. Emilka! Nie, mala som na mysli niekoho, kto nevie klamať. Čo som robila cez prestávku? Hrali sme sa na dvore s Emilkou. A môžem vedieť, ako ste sa hrali? Na skrývačku. Aha, a našla si ju? Nie, prikázala mi počítať do 8000 a bola som ešte len pri 1287, keď zazvonilo. Takže si ju videla iba na začiatku prestávky? Áno, tak sa zdá, že sa musela veľmi dobre schovať. Sofia! Čo tam robíš? I hneď poď sem! Tak, vyzývam vinníka, aby sa priznal.
Kto vyslobodil Kiki? A toto, nie, Koko. Ja si myslím, že to urobil Erik. Nikto ho cez prestávku nevidel, odmieta povedať, kde bol a nepáčilo sa mu, že bola Koko v klietke. Počúvam, Erik. Chcel by si nám k tomu niečo povedať? Čože? Ja, nie, počkajte, ja som to... Počkajte, Erik nie je jediný, kto nebol na dvore. Čo ty? Kde si bola, kým Sofia počítala do 8000? Pán školník, Martinka hovorí hlúposti. Vôbec netuším, o čo jej ide. To si vypiješ. A nechcela si práve ty pohladkať Koko? No a čo? Staraj sa o seba. Kde si bola cez prestávku ty? Ja? S Karlou a Julkou, ako vždy. Ha, ste kamarátky, boli by ochotné ťa kryť. Som dcéra starostu, nikdy by som niečo také nespravila, pán školník. Oh. Karla, Julka, nemali by ste klamať. Čože? Veď sme nič nepovedali. No, myslím, že viníčky sme už našli. Bola to Martinka a jej priateľky. Čože? Počkajte, poviem vám teda pravdu. Vošiel som do triedy, aby som si vzal semienka. A videl som, ako Emilka otvorila klietku, kde bola Koko. Klamár! Koko, vrátila si sa! Nech prestane! To bolí! Dobre, ja ti pomôžem, ale najprv povedz pravdu. Áno, priznávam sa, bola to moja chyba, len mám ti pomôcť? Vydrž, najprv musíš prestať vykrikovať. Koko, poď Gerikovi. Poď, neboj sa, poď sem. Výborne, Erik. Ďakujem ti. Hurá! Si skvelý, Erik. Tak ľahko ti to neprejde, môj milý. Ani tebe, Emilka. Dám vám text, ktorý mi za trest 1000-krát odpíšete. Nie. Erik? Chcem sa ti poďakovať, že si nakoniec povedal pravdu. Nerád žalujem, ale nechcel som, aby to Emilke prešlo. Zvlášť, keď to chcela hodiť na teba. Rýchlo, ponáhľaj sa, čaká nás kopa písania. Čože? Ja som trest nedostala. Vrku! Vrku! Pomoc! Emilka, počkaj ma! Vrku! Slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.